Takže musím tu dať disclaimer, aby po mne nešli nejaké súkromné či verejné firmy po Slovensku či v inom zahraničí. Toto video nemá žiadny dôvod zosmešňovať, alebo neslúži na to, aby zosmešňovalo, aby si robilo z niekoho srandu. Je to len vtip, satyra a irónia. Prosím, neberte to vážne a prosím, neposielajte na mňa žandáre za zosmiešňované firem. Ďakujem. Jugendfest rovno mládežnícky sviatok z nemčiny. Má viac významov podľa kontextu. Historicky lomka politicky. Slávnosť mládeže v Nemecku, najmä v NDR, ideologické štátne oslavy. Cirkevne, protestantská alternatíva ku konfirmácii, oslava dospievania bez náboženského sľubu. Všeobecne, festival alebo oslava mladých ľudí. Ak chceš konkrétny význam, kde lomka aké obdobie, povedz. Give me the chance. Ugly boys know how to dance. As I move with style, I emerge from the pile, and she sees only me, an ugly boy who dreams a life with you. So please walk me, oh, just walk me, or don't. That's okay too. Turn it up, I need a little less distractions. Baby don't send petty messages that hurt me. La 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 la. Čiže táto prezentácia bola originálne pre Roberta, ale prišlo mi, že som si z nej dal celkom dosť práce, aj keď to je taký menší shitpost ako vždycky, čo iné sa dá odo mňa čakať. Čiže ja si to chcem dať na Instagram a áno, taktiež berte to, je to satyra, hej, robím si srandu, hej, najdôležitejšia vec na Jugendfeste určite nebola posteľ, bar a ženy, hej, ďakujem.